light, green light. Go, go, go. Do końca. Trate sa znížila na 36 stupňov. Predné brzdy sú horúce. Auto pred tebou to urobilo za 1,39,7 sekúnd. Čas kola auta za tebou je 1,42,7. Nové najrýchlejšie kolo pre Hezemans 1,39,4 sekundy. Auto za tebou to urobilo za 1,41,1. Thank you.
Časový limit vypršal. 9. pozícia. Máš to za sebou. 9. pozícia. Výjazd je voľný. OK, Slavo. Máš 4 minút na zajazdenie slušného času. Brzdy sú studené. Len 2 minúty. Posledné kolo bolo 1:39,6 sekúnd. Nové najrýchlejšie kolo pre Hiram Hagdi 1:38,8 sekúnd. Auto
za tebou má čas kola? 1, 41,9 sekúnd. Prvý sektor je 4 desatín v strate. Predné brzdy sú horúce. Cieľová vlajka, 4. pozícia. Máš to za sebou, 4. pozícia. Give it all you can. Radie voľná. Máš 4 minút na zajazdenie slušného času alebo choď z konca štartového poľa. Brzdy sú studené.
2 minúty do konca. Najrýchlejšie kolo pre Caldarelli 1:37,6. Prvý sektor je 3/10 v strate. Auto pred tebou má čas kola 1:38,6 sekúnd. Brzdy sú horúce. Cieľová vlajka, 8. pozícia. A je to 8. pozícia.